Ahoj všetci. Premýšľali ste niekedy nad tým, či sa dá online investičnému brokerovi naozaj veriť? Dnes sa pozrieme na spoločnosť Focused Stock Company, meno, ktoré vyniká v mori pofiderných brokerov. V prvom rade majú licenciu od FCA. To je dosť dôležité však. Navyše majú skvelé recenzie od užívateľov z celej Európy. Rýchle výbery? Stavte sa. Peniaze na vašom účte do 24 hodín. A viete čo? Žiadne skryté poplatky. Aké sú ich obchodné podmienky? Super konkurencieschopné. Nízke spready, ceny v reálnom čase a páka až 1,500. Či už obchodujete s menami, akciami, indexmi, komoditami alebo dokonca kryptomenami. Majú na výber 296 nástrojov. Začať môžete už s $250 bez poplatkov za vklad? Áno, počuli ste správne. A pre váš pokoj ponúkajú kompletnú kybernetickú bezpečnosť a poistenie vkladov až do 20 000 eur. Teraz sa poďme pozrieť na technológie. Ich vlastná platforma? Nie je to len ďalšia kópia. Je rýchla, intuitívna a podporuje pokročilé analýzy. Navyše, ich obchodné signály majú viac ako 90% úspešnosť a sú dostupné v reálnom čase. Potrebujete podporu? Sú tu pre vás 20 vo viacerých európskych jazykoch. Takže, je Focused Stock Company podvod alebo spoľahlivý partner? Nesľubujú zázraky, ale ponúkajú nástroje, ktoré vám pomôžu obchodovať zodpovedne a efektívne. Chcete vedieť viac? Pozrite sa na ich webovú stránku. Odkaz je v popise. Uvidíme sa v ďalšom videu.